teší ma, že vám môžeme predstaviť skvelú skúsenú kandidátku, ktorá má dlhoročné skúsenosti so samosprávou. Monika Lutnárová má skúsenosti jednak ako račianska úradnička, ale najmä ako račianska poslankyňa. Len človek, ktorý celý život žije v Rači, rozumie problémom jeho obyvateľov a vie ich aj efektívne riešiť. A Monika Lutnárová presne taká je. Preto za nás všetkých, pani Lutnárová, prosím vás. Obyvateľia Rači, som veľmi rada, že sa mi podarilo spojiť toľko ľudí, aby podporili to, čo chceme väčšina v nás. A to je zmena k lepšiemu, aby sme sa posunuli dopredu. Aby sme sa tešili z toho, kde bývame, aby naše deti neodchádzali z Rači, ale naopak bývali tu, tešili sa z toho, že tu môžu žiť, kde si môžu vytvárať rodiny. V Rači máme veľmi veľa problémov a náš program sa bude snažiť tieto problémy vyriešiť. Rozhodla som sa, že nebudem tento krát kandidovať ako úplne sama, jedna. Sám človek nesmie nič. K tomu, aby ste čokoľvek urobili, potrebujete mnoho ľudí. A ja som veľmi rada, že za mnou stojí veľmi usilovný, pracovitý a svedomitý tým ľudí. Ďakujem.